Už tento víkend sa na našom okruhu Slovakia Ring aj v priamom prenose slovenskej televízie pôjdu preteky majstrovstiev sveta cestovných automobilov VTCC. V sprievodnom európskom pohári FIA budeme sledovať aj súboj dvoch Slovákov. Zatiaľ, čo Matej Homola už svoje BMW na Slovakia Ringu otestoval, Patrikovi Nemcovi sa podarilo získať Seat Leon len pred niekoľkými dňami. To pre nás taká veľká výzva na to, aby sme sa prezentovali na týchto pretekoch. Jednak sú to domáce preteky pred našimi fanúšikmi. Obaja jazdci okruh dobre poznajú. Ich súboj bude čerešničkou na torte pre domácich divákov na tribúnach. Myslím si, že sa pekne ponaháňame na trati a bude to zabava. Nemôžeme si nič darovať ani na tej trati a v druhom rade ideme ako dvaja Slováci, takže si musíme tým pádom kryť aj svoj chrbát. Obe jazdy Európskeho pohára budú pred pretekmi pred hlavným nedeľňajším chodom majstrovstvami sveta VTCC s absolútnou špičkou tohto športu aj v našom priamom prenose.